Byť konečne doma. Mám ruky a nohy. A ak budem niečo chcieť, tak to podám sama. Oco vravel, že budeš hnusná po tých liekoch. Nemusí byť. A čo? Všetko v pohode? Nečítaj to. Ty čítaj, čo máš. A keď ma nespáli... Vždy to najlepšie. Mám vás rada, ale potrebujem od vás pauzu. Čau, kočka. Odkedy si preč, hradu stále viac. Oci, horí! Váš seriál Jenny. V stredu o 21:35 na Jojke.